Druhá májová nedeľa patrí v našich kalendároch všetkým mamkám, babkám, prababkám. Deň matiek sa v bývalom Československu začal oslavovať už v roku 1923, a to zásluhou Alice Masarykovej, dcéry prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka. V 50. rokoch bol tento sviatok nahradený Medzinárodným dňom žien. Obnovenia sa tento krásny sviatok dočkal znova až po roku 1989. Ako vnímajú deň matiek, sme sa opýtali žien z peváckeho zboru Svidničanka. Je to správne, že sa oslavuje Deň matiek, lebo mami, staré mami si to zaslúžia. A ja som osobne už dávno na dôchodku, ale stále sa ešte venujem svojmu malému vnúčikovi. A na Deň matiek je to príjemné, poteší, keď prídu deti, zablahoželajú a najmenší vnúčik vyobjíma a vyboskáva. Deň matiek trochu ináč vnímam, pretože je to krásny sviatok, ale nie pre tie ženy, ktoré chcú byť matkami a nie sú. Ja si myslím, že ten deň možno, že je pre nich najhorší v živote. Ja som rastla v takom období, kde ešte deň matiek vôbec nebol. Ale rada som, že kto si spomenul si, že matky sú predsa, matky od zrodu patria a patrí im aj úcta. Moja matka. Na svoje mami nezabudlo ani mesto Svidník. Úvod kultúrneho podujatia vo Svidníckom dome kultúry patril slovám prednostu Mestského úradu vo Svidníku Vladimírovi Šandalovi. Ten pozdravil prítomné mami, ocenil ich nezastupiteľnú úlohu a poďakoval im za ich lásku a starostlivosť. Dnes, v 2. majovú nedeľu, sa pripomíname deň, ktorý patrí najdrahším osobom na svete, všetkým mamám. Slovo mama je pre každého, pre malé dieťa či pre dospelého človeka, synonymom najvrúcnejších citov. Slovo mama znamená život a lásku. Mama nás s láskou nosí 9 mesiacov pod srdcom, mama nás privádza na svet, mama sa prvá prihovára nad postielkou, mama vedie prvé naše kroky, mama sa o nás stará a vychováva v detstve, mama aj v dospelosti bdie neustálymi myšlienkami nad našim šťastím, mama sa obetuje, mama nežične miluje. Mama je len jedna. Neskôr v kultúrnom programe vystúpili mažoretky tanečného klubu Svitan, deti materských, základných škôl a základnej umeleckej školy. Kúpila by som ti kvety, tie, po ktorých túžiš, aby si mala radosť, lebo ty si to zaslúžiš. Ty si ma s láskou vychovala, za to ti veľmi ďakujem. Vždy si tu pre mňa bola a ja pre teba vždy budem. Aj preto ti vravím báseň, lebo ťa veľmi ľúbim. Vždy budeš v mojom srdci, to ti hneď sľúbim. Preplnená sála kultúrneho domu ocenila všetkých účinkujúcich burlivým potleskom. Zo Svidníka Rozália Füzeriová.